Veroniku. Viete, keby vedeli, podľa mňa režiséri Vasilisi Premúdrej, že sa raz narodí Veronika Remšová, tak by buď po nej nazvali vtedy tú rozprávku, alebo by počkali na natáčanie, kým by ona mohla prísť do štúdia. Proste Veronika najmúdrejšia na svete a tak sa ukazuje ľuďom, že dnes, keď máte ísť napríklad učiť na strednú školu, potrebujete mať jasné kvalifikačné aj osobnostné a neviem aké predpoklady. Keď máte robiť ministra, môžete byť úplný debil. To je proste tak, žiaľ, to je obraz Slovenska. A my hovoríme znížiť počet ministerstiev na 8 a nie len to, ale rozdeliť ich tak, aby v každom krajskom meste bolo jedno. Nech má vláda motiváciu chodiť po celom Slovensku a zisťovať, ako sa ľuďom žije. Nie prvieť v Bratislave a za Trnavou nech končí svet a je to jedno. Nech je jedno ministerstvo v Bystrici, v Žiline, v Trenčine, v Košiciach, v Prešove, v každom krajskom meste a nech sú nútení chodiť na výjazdové rokovania vlády a zisťovať, že hej, Bysťu, sme tu v Košiciach, prídete trošku za Košice aj do Michalovec a kto tu má 1300 eur a aká je tu zamestnanosť? A že ľudia nemajú robotu a že kvôli Ukrajincom prichádzajú do robotu aj tí, čo ju mali? A toto sme doteraz v Bratislave nepočuli, ako to je možné? Ako jedným to máme. Ďalší bod, priatelia, zrýchlim to, pokúsim sa teda. Všetkým umožníme pracovať. Nezamestnaných zapojíme do prác, ktoré dnes robia zahraničné firmy. Viete, mňa ide rozhodiť ma ide. Moja starka, ešte keď žila, už nežije, mala za celý poctivý život v robote 280 eur dôchodok. 140 mala vdovecký postárkom, takže ešte ako tak vyžila. Ale 280 bol jej dôchodok. A dnes tie dôchodky sú trošku vyššie, ale aj tak sú ľudia, ktorí majú 330, 350 eur dôchodok. A aj keď máte 400. Ale ako je možné, že človek, ktorý celý život poctivo robil, pracoval, platil dane odvody, si ide na poštu po dôchodok po 400 eur a asociál, ktorý nikdy nerobil ani jeden deň, dostane 700. Za to, že má 8 detí a čo mňa do jeho detí. Pre mňa je dôležité, aby tí, čo poctivo žili, pracovali, videli, že štát je tu pre nich. Že proste oni musia mať viac ako tí, ktorí nikdy nerobili. A viete, v tomto sklamal strašne Fico. Fico mal 4 roky sám vládu, 12 rokov mal vládu s ostatnými dokopy. A namiesto toho, aby zmenil sociálny systém tak, aby ľudia naozaj nemuseli sa aj to utekať, aby dôchodcovia, naši otcovia cítili dôstojnú starobu, že užíme si to, cestujme ako na tom západe, zabávajme sa s vnúčatami, kupujme im, dovolme si, tak pridávali asociálom, lebo to je banda ich voličov. To im pridávali oni, im pridával Matovič, im pridávali všetci. Ale veď každý politik z týchto štandardných povie, ak sa čo nezmení v dôchodkovom systéme, tak budeme musieť zdvihnúť dôchodok, za chvíľku to vyjde na 72 rokov, ja poviem 70 určite, ale to ja sa nedožijem dovtedy. Ale ani jeden z nich nepovie nikdy, priatelia, že ak sa čo nezmení v dôchodkovom systéme, nebude na dávky pre asociálnu. To ste ešte nikoho nepočuli povedať, lebo to nikto z nich nepovedal. A my hovoríme, žiadne dávky, všetci dostanú robotu, tej roboty je veľa. Štátna výstavba bytov, štátna výstavba ciest, poľnohospodárstvo, oprava kultúrnych pamiatok. Prečo sa my máme skladať im na byty? Veď nech založíme štátny podnik, že to tu bolo. Doprastav, pozemné stavby, dopravné stavby, cestné stavby, neviem čo všetko, že si pamätáme zo socializmu. Ale nie ako Kolár, že súkromným investorom do vrecka. Štátny podnik zamestná 50 000 dlhodobo nezamestnaných a poď robiť. Nemáš vzdelanie, budeš furikovať, nevieš čítať, budeš krompáčovať, nevieš nič robiť, budeš miešať asfalt. Všetko lepšie ako len ležať s prepáčením na chrbte a robiť si decko s sesternicou. To je proste tak. Ten systém sa tu musí zmeniť. Keď sa nezmení, veľmi zle na to doplatíme, lebo doplatíme na to my, nedoplatia na to oni. A keď nebudeš chcieť robiť, je to veľmi jednoduchá odozva. Budeš lúpiť, kradnúť? My sa vo väzení o tvoju prevýchovu postaráme, pretože tam budeš robiť všetko to, čo si robil inak, ale úplne zadarmo. Za kúsok chleba, za kúsok vody, tak aby sme dodržali tvoje práva, ale aby si jednoducho videl, že sa oplatí radšej slušne žiť. A tento program som, priatelia, spustil ešte ako župan. My sme zamestnali takmer 100 dlhodobo nezamestnaných ľudí, z nich tretina cigáni. Nechceli sme od štátu za to ani euro. Lenže Fico, keď videl, ako tým balcujeme, ako to má podporu medzi ľuďmi, tak zmenili zákonník práce, aby mi zakázali v tomto ďalej pokračovať. Niekedy to vtedy nespravili, tak ja o ďalší rok zamestnám nie 100, ale 1000 ľudí, potom 10 000 ľudí, lenže oni sa báli toho, že by národ zbadal, že to dá a že by sme mali vo voľbách 20%. Ale príde čas.
5. bod, priatelia, aby som vás dlho nezdržiaval. Založíme domobranu a dobrovoľníkom z radou slušných ľudí dáme možnosť aktívne sa podieľať na ochrane životov a majetku seba a svojich blízkych. Absolútne aktuálna otázka. Veď si zoberte, dneska sa človek na Slovensku už musí báť aj brániť pred medveďom. Pred medveďom. Medveď vám vlezie do domu, medveď vám napadne dieťa, vy ho zastrelíte legálnou zbraňou a vás idú vyšetrovať. To sme kde? Potom sa ako ľudia majú brániť pred útokmi asociálov? Ako sa majú brániť pred inváziou imigrantov? Zoberte si vo veľkej alebo malej Čalomii, prišla táto skupina týchto imigrantov, chceli sa dostať do záhrady domu, z nejakého dôvodu bola zamknutá bránička, tak ju prevalili aj s tehlovým plotom. A to ich je tu podľa polície iba ešte máličko. Čo budeme robiť, keď ich tu bude toľko ako ja neviem, v Taliansku? Čo budeme robiť? Preto hovoríme, ľudia sa nesmú báť chrániť sami seba, svoj život, zdravie a majetok. 6. bod. Výchovu a vzdelávanie mládeže postavíme na tradičných národných a kresťanských princípoch a hodnotách. Ja keď dnes vidím, čo sa tlačí do škôl, LGBT, gender, ideológia, propaganda, ja byť Žilinkom generálnych prokurátorov, tak ja začnem trestne stíhať všetkých za ohrozovanie morálnej výchovy mládeže a všetkých detí na Slovensku. Ako môžu hovoriť o tom, že veď predsa je jedno, či cítiš lásku dievča k dievčaťu alebo dievča ku chlapcu, že to je vlastne jedno. Hlavne, že sa máte radi. Ako môžu hovoriť to, že sa treba deti pýtať v 5, 6, 7 rokoch, naozaj sa cítiš ako chlapec a ty sa naozaj cítiš ako dievča? Nechceli by ste to vyskúšať, aké to je naopak? Ako môžu nútiť deti na základnej škole sa prezliekať do šiat opačného pohlavia, že len si to vyskúšajte, aké to je? To, čo je a kde sme. To, čo je a kde sme. A zoberte si, že v tých západných štátoch, ale hlavne v Amerike, v Austrálii, v Kanade, veď v Kanade bol teraz veľký protest proti tomu. Tam, keď dieťaču staršiemu ako 5 rokov rodič zabráni v tej gender terapii, v tom prekonvertovaní sa na opačné pohlavie, tak vám hrozí väzenie 2 roky, že zasahujete do integrity tohto človeka, tohto dieťaťa. Chápete? Pritom ešte pred 10 rokmi, keby vám to niekto povedal, tak si poťukáte na čelo, že ja neviem, kde tu je v Košiciach nejaká psychiatria, choď tam na 3 dní, prelieť sa, choď robiť a prejdete tu tieto sprosté nápady, hlúposti proti Bohu, proti prirodzenému poriadku, proti tomu, ako sme boli stvorení. Nehovoriac už o tom, že v tých západných krajinách 30 pohlaví, alebo že žena sa ide zalúbiť a vydať za krokodíla, alebo chlap si povie, ja som sa zamiloval do tejto plastovej bábiky a normálne ja chcem, aby bola moja nevesta. A tam ich normálne vydajú, oženia, proste zosobášia. Toto si máme brať ako príklad, takúto zdegenerovanú Európsku úniu? To naozaj? Ja si myslím, že čo sme tu, tak všetci sme pri zmysloch normálni a chápeme, že to proste musí skončiť. A žiaľ, asi sa tomu nebudeme vedieť ubrániť inak ako vystúpenie z únie, pretože máme v ústave, priatelia, neviem, či viete, článok 7 odsek 2, ktorý hovorí, nariadenia Európskej únie majú prednosť pred slovenskými zákonmi. My sme v parlamente 3 alebo 4 krát dávali návrh zmeny ústavy, aby to stade vypadlo. Ale Smer a SNS to nepodporili. Tie národné strany Smer a SNS to nepodporili. To znamená, oni chcú, aby Európska únia bola nadradená Slovensku. Preto ja ich musím kritizovať. Preto musím hovoriť, že jediné riešenie, jediná záchrana Slovenska pre naše deti je 21, nič iné. 7. Obnovíme potravinovú, hospodársku a energetickú sebestačnosť Slovenskej republiky. Dnes sme sebestační na 37%. Tragédia. Dnes nakupujeme elektriku, ktorú vyrábame v Mochovciach a Bohuniciach cez burzu v Lipsku a v Prahe za 20-násobok ceny. A my hovoríme, stačilo zoštátniť elektrárne, teplárne, vodárne, jednoducho všetky strategické podniky, zoštátniť a dávať ľuďom do domácností a do firiem, slovenských firiem, dávať tieto energie za nákladové ceny. A to, čo neminieme, tak to čo najdrahšie predať tým Nemcom, Francúzom, Talianom, zodrať ich z kože, ale nie našich ľudí, nie, že sa má človek na dôchodku báť, napustím si teplú vodu raz za týždeň, lebo 2-krát mi to už nevinde. Kúpim si jedlo, alebo si radšej budem kúriť? Najem sa, alebo budem cestovať? To čo je? To kde sme? Veď predsa sme v Únii mali kvitnúť, veď sme tu mali mať európske platy, európsky raj a po 30 rokoch hovoria Slováci, šetrite, lebo prepadnete sa do energetickej chudoby.
My zo seba robíme otrokov a máme si ešte tlieskať? Priatelia, ja si nechcem tlieskať. Ja nechcem, aby moje decko žilo ako otrok vo vlastnom štáte. Ja chcem, aby sme to zachránili, kým sa ešte dá. Veď to sú naše elektrárne, my sme ich postavili, naše teplárne, naša voda. A za to, že sa na to má nejaký zahraničný nenažranec oligarcha nabaliť, my to máme platiť. Veď im to je jedno, ako my tu žijeme, či tu zdochneme. Oni nás nebudú lutovať. Oni nás len potrebovali vycicať, vydojiť. To je projekt Európskej únie. Preto potrebovali Slovensko, Česko, Maďarsko, Poľsko. Oni potrebovali naše trhy, nie my ich. Veď my sme tu mali všetko. My sme tu mali všetko, veď to nemusím ja vám vysvetľovať. Ste tu starší odo mňa, múdrejší, rozhľadenejší. Pamätáte si, ja som to zažil len tak trošku. Ja som mal 12 rokov, keď padol socializmus a napriek tomu si to pamätám trochu. Viem, ako rodičia o 4:00 boli doma, nikto, že 2-3 roboty. Každý víkend sme chodili na turistiku za starkými, hoci kde, proste celá rodina spolu. A teraz rozbití ľudia na kašu, nevedia čo skôr, aby vôbec sa nebali ísť k tomu zubárovi. Šetria si dôchodcovia pol roka na zubára. Toto sme chceli, to je perspektíva. A to je 12 rokov sociálnej vlády Fica. A 4 roky týchto debilov, ale to už je jedno. Prepáčte za emócie, ale mne sa nedá, keď vidím tú zadupenosť ľudí, ktorí proste padajú na hubu do prachu a napriek tomu povedia, ale veď oni to možno už myslia inak, oni sa zlepšia, oni to budú robiť inak. Ako inak? Zoberú vám decko, preoperujú ho na hermafrodita a ešte vám povedia, poďakuj sa. 8. bod. Slovenské záujmy stavíme na diktát Bruselu. Poviem to jednou vetou, priatelia. Dámy ste tu, ja sa ospravedlňujem veľmi za tak mierne tvrdší výraz, ale tento vystihne úplne najlepšie. Sme jediná relevantná a parlamentná politická strana na Slovensku, ktorá Bruselu nelíže zadok. Nebudem sa viac o tom zmeňovať, to je celé. 9. Nedopustíme narušenie územnej celistvosti Slovenskej republiky a posilníme obranyschopnosť vlasti. Žiaľ, naša celistvosť je už dávno rozbitá na kašu. Sú tu americké vojská, sú tu cudzie vojská NATO, ktoré dneska vojenskí policajti naši slovenskí ani nedokážu podľa zákona skontrolovať. Zoberte si, že boli incidenty v Banskej Bystrici, Arpad Čarkézy na to upozornil, aj vo Zvolení, aj v Banskej Bystrici, dobre hovorím, kde americký vojak ožratý ako tela s nožom ohrozoval ľudí na ulici. Mestskí policajti ho spacifikovali, okamžite prišli americké policajné alebo vojenské orgány, zobrali si ho, odtedy nevieme, čo je s ním. Presne tak ako v Rumunsku, kde 5 vojakov sa pokúsilo na pláži pri Konstancii znásilniť dievča 20-ročné. Nakoniec sa im to nepodarilo, lebo asi 30 Rumunov sa pustilo s nimi do bitky. Nikto z týchto vojakov nebol postavený pred súd. Dievča dotrhali, dobili, vážne ju fakt, akože len sa im nepodarilo, že už definitívne znásilniť. Nikto z nich nebol postavený pred súd. Okupačná zmluva, vojenská obranná dohoda medzi Slovenskom a USA, ktorú pripravoval Lajčák. Pamätáte si, Lajčák, Gajdoš, minister obrany z SNS. A nakoniec, vďaka odporu našej strany to neprijali, ale hlasovala o tom až táto vláda. Priamo tá zmluva hovorí o tom, že Slovensko nemá žiadnu kontrolu nad vojenskými, teda nad americkými vojakmi a vojenskými objektami, ktoré budú na Slovensku vybudované. Toto musíme jednoducho otočiť, lebo my sme ako kolónia, my sme menej ako kolónia, my sme ľudia, ktorí sami zo seba dobrovoľne urobili otrokov. A ja nechcem, aby to pokračovalo. No a priatelia, pikoška na záver, ale už som to zmieňoval. Za manželstvo budeme vždy pokladať len zväzok muža a ženy. Ani 2 mužov, ani 2 ženy, ani krokodíla s nejakou Barbie, ani Kena s umelou Ančou. To proste nie. To proste nie. Ja hovorím, aj v parlamente som to povedal a veľmi prudko na to reagovali, ale nech ako sa hovorí, ako Češovia nech si idú vylízať, keď sa im nepáči. Keď mi povedali, že prečo neakceptujeme tie snahy o registrované partnerstva homosexuálov a o pokus o adopciu detí. A ja hovorím, vtedy im priznám právo na adopciu detí a na tieto vzťahy a manželstva, keď 2 buzoši pôjdu spolu na pustý ostrov a po roku bude jeden z nich tehotný. Áno, keď to tak bude, potom poviem, áno, máte právo, viete si dieťa urobiť, máte právo ho aj vychovávať. Keď 2 ženy pôjdu samé na ten istý pustý ostrov, potom o 20 rokov po nich, a samé bez toho, aby tam bol nejaký černoch, čo tam bude pod palmou čakať, jedna z nich otehotnela od tej druhej, tak potom poviem, áno, máte právo, máte a vychovávať deti. Ale pokiaľ len Pán Boh nás stvoril ako muža a ženu,
Pán Boh nás stvoril tak, aby iba muž a žena mohli spolu splodiť dieťa a preto len muž a žena môžu spolu to dieťa mať a majú právo od Boha a od spoločnosti to dieťa vychovávať. Ale nemôžeme ísť západnou zdegenerovanou cestou, kde proste berú deti normálnym párom pod vymyslenými zámienkami, že vy sa neviete postarať, lebo vaše dieťa nemá tenisky za 400 € a ostatné deti sa mu vysmievajú a vaše dieťa nemá ten iPhone za 1500, tak vám to dieťa zoberú, alebo za to, že spochybňujete očkovanie proti covidu. To sa dnes robí na západe, v severských krajinách a obratom ruky vaše dieťa, nevinné, malé, niektoré sa nevie brániť, dajú na adopciu nejakému buzeranskému páru. To je proste záverečná, to je likvidácia nášho národa, celej civilizácie a vlastne, viete, berme si príklady, priatelia, z toho, čo bolo v histórii, berme si príklady aj z toho, čo sa deje dnes. Veď na takýchto deviáciách, na takýchto úchylkách skončil Rím, rímska ríša. Tam už nevedeli, čo so sebou, tam už nevedeli, kto s kým ako čo do kríža a tak to aj dopadlo. A čo sa týka imigrantov, berme si príklad z toho, že ešte pred voľbami sa môžeme poučiť, ako vyzerá Francúzsko, Taliansko, Nemecko, Švédsko. A ak to nechceme zopakovať, tak jediný hlas na istotu je 21, strana, ktorá nemení názory podľa toho, ako vietro fúka, alebo podľa toho, z ktorej strany priletajú facky. Držíme líniu, držíme hlavu stýčenú a držíme to preto, že máme najsilnejšiu motiváciu. A tou motiváciou je to, čo som hovoril na začiatku. Naše deti a naši vnúci. Takže toľko z mojej strany, priatelia. Ja vám veľmi pekne sa chcem poďakovať, že ste to vydržali. Bolo to viac, ako čo som myslel, že nejakých 20 minút, ale plus minus nejaká tak hodinka k tým 20 minútam. A chcem vás na záver poprosiť, ak si myslíte, že má zmysel to Slovensko ešte zabojovať, že niečo z tohto by sa naozaj mohlo uplatniť, naplniť, zrealizovať, tak vás prosím, je veľmi málo, keď pôjdeme a hodíme ten hlas do tej urny, to je málo. Ale choďte, oslovte v rodine, v práci, v škole, všade tých ľudí a povedzte im, ak nechcete, aby sme dopadli ako tí Francúzi, ktorí už dneska doplačú, ako tí Kanadania, kde ich udávajú vlastné deti, ako tí Taliani, kde 6 000 za deň im privezie tá, ktorá hovorila, že ich ochráni. Alebo ako Nemci, kde Nemka nemôže sa ísť okúpať bez toho, aby ju neopolu, neznásilnili, nehodili pod vlak. Alebo Švédka, ktoré povedia, keď ju znásilnia, na čo si mala sukňu. Nemala si mať sukňu, bo to ich provokuje. Tak aby sme tak nedopadli, takže jedný hlas na istotu za záchranu Slovenska je to 21. A ja budem vám všetkým vo veľkej skromnosti veľmi vďačný, pretože ja cítim, že Pán Boh nám požehná, že môžeme to Slovensko ešte stále zachrániť ako Slovensko národné, kresťanské a bezpečné. To je, dnes nebojujeme o voľby, dnes nebojujeme o poslanecké mandáty pre mojich kolegov, lebo ja nekandidujem. Dnes nebojujeme o to, že či budeme mať 5, 7 alebo 9%. Dnes bojujeme o to, či vôbec Slovensko o ďalšie 4 roky ako Slovensko prežije. Ďakujem pekne. Každé naše takéto stretnutie končí štátnou hymnou Slovenskej republiky, tak vás chcem poprosiť, prosím, staňte.
Ďakujeme. A my ďakujeme.